Za dodrženia protiepidemických opatrení Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky sa vo štvrtok 25. júna konalo v Senici 10. zasadnutie mestského zastupiteľstva. Poslancom bolo predložených 5 výročných správ spoločností a organizácií, ktoré sú v zakladateľskej pôsobnosti mesta alebo s účasťou mesta. Jednou z nich bola aj výročná správa polikliniky. Tá už dlhšiu dobu bojuje s finančnými problémami, ktoré musí mesto urgentne riešiť. Keď som tam minulý rok prišiel, tak na základe viacerých dotazov som zistil, že finančná situácia v poliklinike je veľmi zlá. Preto už išiel odo mňa návrh na prvú dotáciu, ktorá tento rok by mala byť vo výške 80 000 eur. Avšak táto pandémia nám spôsobila obrovské výpadky ešte v poliklinike ďalšie, keďže doktori väčšinou fungovali formou na telefón a ľudia nenavštevovali polikliniku, nebolo toľko odberov, nebolo toľko liekov, takže sa nám ešte viacej vytvorila ďalšia strata v poliklinike. A mesto Senica má záujem o to, aby poliklinika nám fungovala, aby ľudia mali na jednom mieste ten komfort, že aby nemuseli ako v iných mestách, kde im už polikliniky padli. A potom sa im stane, že ľudia cestujú po celom meste k jednému doktorovi, k druhému, potom ide až k špecialistovi, potrebuje výmenné lístky, takže my sa snažíme urobiť všetko preto, aby poliklinika v meste Senica ostala v tomto režime, ako je, a cez ďalšie fondy budeme mať záujem o jej rekonštrukciu, ale teraz je priorita zachrániť vôbec tento systém, ktorý máme, a musíme tam poslať veľké množstvo finančných prostriedkov, aby vôbec ostala v tomto režime, ktorý momentálne máme. Budeme hľadať tieto prostriedky formou rôznych úspor, aby sme teda zachovali daný stav. Ďalšími dôležitými bodmi programu boli akčný plán mesta a záverečný účet mesta Senica za rok 2019. Oba tieto dokumenty poslanci schválili. Dobrú správu máme pre obyvateľov bytoviek na Robotníckej ulici v blízkosti rozostavaného bytového domu Fontána. Pri materskej škole by malo vzniknúť parkovisko, ktoré je podmienkou k dostávaniu fontány. Počas toho, že sa dlhodobo nestávalo, tak sa zmenili normy na počet parkovacích miest. A tieto parkovacie miesta, ktoré pôvodne boli, tak boli nedostačujúce. Keď bol záujem o rozšírenie týchto parkovacích plôch, tak občania spísali petíciu o tom, že nemajú záujem, aby tam väčšie parkovisko pre 14 aut vzniklo. A tak hľadali inú formu, nakoniec sa prišlo na formu, že pred materskou školou je priestor, ktorý žiaci materskej školy vôbec nevyužívajú, kde je dokonca vodovodná šachta, kde občas býva problém, a dostať sa tam znamená rozobrať plot a následne teda veľkou technikou tam prísť. Takže vyriešime viacero problémov a teda v tomto priestore by mohli vzniknúť parkovacie miesta, ktoré je potrebné vytvoriť k tomu, aby vôbec takýto objekt mohol byť skolaudovaný. Investor, ktorý ma navštívil, dal prísľub, že v prípade, že bude môcť mať kde vybudovať parkovacie miesta, dobuduje túto stavbu, aby teda mohla byť normálnou súčasťou, aby to nebolo stavenisko, kde niekto vnikne, môže si ublížiť, a teda bol by to štandardný priestor, ale toto parkovisko, ktoré vznikne nové, už nebude vyhradené len pre túto bytovku, ale máme záujem o to, aby respektíve tak, ako nám to aj investor ponúkol, že nám toto parkovisko odovzdá späť a bude tam možné parkovať pre aj terajších obyvateľov, ktorí tam už teraz bývajú, formou SMS alebo známky, tak ako sú zvyknutí na iných parkoviskách. Takže bude to bonus nielen pre investora, že dobuduje stavbu, ale aj pre obyvateľov, návštevníkov, respektíve keď rodičia dovezú deti do škôlky, tak budú mať kde mať väčšiu možnosť zaparkovať, dieťa odvedie do škôlky, odíde, a teda aj obyvatelia, ktorí tam bývajú v blízkosti, budú môcť zaparkovať a nebudú musieť toľko hľadať. Takže je to opäť taká malá pomoc k tomu, aby sa v Senici trošku lepšie v danej lokalite parkovalo. Dobudovanie bytového domu Fontána a následné vybudovanie parkoviska by malo byť zhruba do roka a pol. Poslanci schválili aj sobášne dni na rok 2021. Pri tejto téme primátor Senice spomenul, že do budúcna sa uvažuje nad Sokolovňou ako ďalšou sobášnou miestnosťou. Na zastupiteľstve boli odobrené aj zmeny v Komisii pre prevenciu kriminality a inej protispoločenskej činnosti, v Komisii športu a redakčnej rade Naša Senica. Poslanci prerokovali tiež nový projekt zameraný na zhodnocovanie biologického odpadu či nenávratný finančný príspevok na smart plán mesta.
Jednotlivým bodom zastupiteľstva sa budeme venovať aj v samostatných reportážach. Celý záznam zasadnutia nájdete na našej webovej stránke alebo na našom YouTube kanáli.